V týchto ateliéroch celý rok makáte, aby sme sa mohli pozerať na skvelý seriál Oteckovia. A práve preto sme si povedali, že pre vás pripravíme jedno prekvapenie. Ideme do zábavného parku, kde budú kolotoče, husenková dráha, veľa vody a rôzne takéto zábavné atrakcie. Tešíme sa? Áno! Spravili nám úžasné prekvapenie na Medzinárodný deň detí, že nás zobrali na také prekvapenie a pre chvíľku nám oznámili, že to je v parku v Rakúsku. Tešíme sa? Áno! To tam hociaké super atrakcie, ako húpacia loď, husinková dráha, hocičo. To je super. Lauri? Ja sa hrozne teším. Sme tu! Po hodinke cesty z Bratislavy sme dorazili do známeho rakúskeho zábavného parku, kde sa ideme poriadne vyšantiť, pretože je deň detí a samozrejme tieto deti a herci s Oteckou si zaslúžia poriadnu zábavu. Tešíme sa? Áno! Zuzka? No? Teší sa? Hej, ale bojím sa. Tobiasku je treba týkať, práve keď je v jablčku. Je to brutálne! Laurik, ty si hovorila, že to je také pokojné nejaké. No? Bolo to na teba pomalé priveľmi? Máš rada väčšiu rýchlosť? Mám rada väčšiu, ale bolo to super. Teraz sa pozeráte na to, čo sa práve teraz stane. Ideme ešte raz, bolo to. Ideme, poď, Toby! Úžasné, alebo žalúdok mám všade, asi tak vám poviem. Fakt super, mega nájde. Ježiš, ja milujem takéto adrenalinové. Pri Neziderskom jazere, kúsok od slovensko-rakúskych hraníc, sme zažili skutočne krásny deň v zábavnom parku pre celé rodiny s deťmi. Karin, prídeme ešte, alebo ideme na tomto až do Bratislavy? No, poďme do Bratislavy. Podľa mňa na čo budeme minať naftu, keď toto je úplne super. Poďme do Bratislavy na tomto.